Čo som to ešte chcela? A Hanna nech malinu vydojí poriadne. A keď bude mútiť, dozrie, aby to nebolo len tak halabala. Neboj sa, dozriem. Jaj, a keď bude polievať záhradu, nech polieváš po západe slnka, nie že mi zase všetko oparí. Nestrachuj sa, mamuška, všetko bude ako má byť. A kde je tá Elena? Elena! Elenka! No poď, Elenka, V poriadku, Apuško. Všimnú si ma páni študenti. Všimnú, všetci do jedného stratia hlavu. No, ale nie je to vrav. Dám na to krk. No poďme, lebo kým prídeme do revolúcie, bude po plese. Tak. A kde je ten druhý košík pre Petrika? Ten mám na starosti ja. Žiadne straty. Ja, chúďa moje určite umiera od hladu. No. Nedbaj, Zvarina, ako ty ešte na Revúdskom gymnáziu nebol. Prečo si sa zas neučil? Bola ma hlava, prosím. Interesantné. Vždy, keď sa máš niečo naučiť, bolí ťa hlava. To všetko pre toho psa, prosím. Pre psa? Akého psa? Domácich. Vždy, keď otvorím lekciu, začne brechať. A teba vždy pritom rozbolí hlava, však? Áno, prosím. Áno? Môžem, pán kolega? Potrebujem pomoc pri výzdove plesovej sály. Dáte mi zo pár mládencov. Ale áno, pravda, že. Tak, mládenci, kto sa hlási? No nie všetci, nie. Kovalský, Dúbrava, Hrnčiar, Majerský, Babic a Bencúr. Poďme. Ďakujem, pán kolega. No poďte, mládenci. Nech sa páči. Čo je, Zvarina? Aj ty by si chcel ísť? Už ťa hlava nebolí? Už nie. No dobre, tak bež. Pán direktor, čo je najvzácnejšie na celom vašom Revúdskom gymnáziu? Tieto plesy. Presne tak. Vďaka im si my Slováci aspoň raz do roka tancujeme tak, ako si pískame. Ale vážne, keď ste pred 7 rokmi rozhodli založiť toto gymnázium, všetci vás považovali za blázna, ja viem. Za blúznivca. Variť z vody nedokáže ani ten najlepší kuchár. Nebolo budovy, internátu, nebolo profesorov kníh. No a dnes je Revúca nádejou Slovenska. Veď len pozrite. Toto sú budúci slovenskí učitelia, profesori, lekári, inžinieri. Tiež by Boh dal. Páni, na mladé letá. Pekná, čo? Kto je to, nevieš? Dcéra motišovského rektora z Variny. A čože vy, mládenci? Neušlo sa nám, pán profesor.
No, čo tak vyhodiť kamaráta zo sedla, ha? Nevystojíte tu predsa jamu. No tak. Ruky boskáva, Marinová. A pán profesor. Kde je pán rektor? Doma. Viete, dnes sú ťažké časy. Na nikoho sa nemožno spoľahnúť. No a tak som len sama s dcérkou. Tam hľa tancuje. Všimol som si. Pekná. A čo môj synček, pán profesor? Drží sa? No, ako by som vám to povedal. Áno. Viete, on... Žaluje sa mi na stravu, chúďa. Viete, on nemá rád kašu. A tu dávajú 2-krát do týždňa. No. A bôb nedávame ani my. Dávam ho len čeladi. Ja to neľutujem. Masti, samozrejme. A čože ľúbi mladý pán? No, z múky všetko. Že tu múčne jedla nevaríte. Celé je z toho nešťastné, chúďa. A ten pes, pán profesor... Len breše a breše. Vy to viete? Ja viem, milostivá, ale neviem, či viete aj vy. Čo ja? Nerád vám to práve v tejto chvíli hovorím, ale váš syn dostal z latinčiny a počtov nedostatočné. Ale to nie je možné. Veď Petri chodil do dobrej školy, sám otec ho piloval. Je rozmaznaný. Ale rozmaznaný, no to nie. Áno, mal urobiť úlohu s počtou a on ju neurobil. A nielen, že ju neurobil, ale pokojne kolegovi Zochovi odovzdal prázdny zošit. Tak zaiste zabudlo, chúďa. Pozrite, my už máme viac rozumu a tiež sa kadečo prihodí, nie? Koň má 4 nohy a potkne sa. Veď keby sa potkol len raz, ale on sa potkol aj v nemčine. Aha. No ale to všetko zlí kamaráti. Niektoré deti sú hrozné, naozaj hrozné. Smiem prosiť, slečna. Prepáč, amice, ale slečna tanec slúbila už mne. Ale nehovor. A kedy? Ešte v Lani, amice. Sa dalo tomu pomôcť, pán profesor? Možno, keby ho niekto doučoval. Nejaký šikovný septiman alebo oktava. Myslíte? Dúfam. Ďakujem, slečna, že ste mi dali prednosť. Ja? Kedy? Predsa pred chvíľou. Nie ste vy tak trochu domýšľaní? Prepáčte, tak som to nemyslel. Možno by bol dobrý tamten. Ten, čo tancuje s dcérkou? Áno. To dobrý žiak. Slušný človek a chudobný. Pár grošov mu príde vhod. Čo poviete? No ako vy poviete, pán profesor? No. Žaloval sa mi na Petríka. Kto? Kto? Profesor. Kto ho vie, čo proti nemu má. Neučí sa však. Vezmeme mu inštruktora. Toho, čo s tebou tancoval, že je to vraj dobrý študent. Ale namyslenec. Prečo namyslenec? Mala si ho počuť. Tebe nikto nie je dobrý. Ja. Len aby si nepredávala Petržlen. Smiem prosiť? Pekný Petržlen, čo? Tak, tu je ten študent, pani rektorka.
Môžete sa hneď dohodnúť. Veľmi vám pekne ďakujem, pán profesor. Ďakujem. Nech sa páči, sadnite si, pán... Jahoda. Michal Jahoda, prosím. Pán Jahoda, poznajte môjho synčeka. Taký milučký chlapček, určite ho musíte poznať. Poznám, milostivá pani. Áno. Viete, pán profesor mi povedal, že by ste mu mohli pomôcť. Samozrejme, nechceme to zadarmo, len aby to bolo na osoch. Prečo by nebolo? A my cenka vezmem do rezu a bude to. Tak nie. Tak to nie. Nie. On je chlapec dobrý, chápavý, len mu treba ukázať cestu. No, dobre, tak preberiem si celú gramatiku. Potom môžeme lekcie z 2. semestra, potom... No, počkajte. Nebude toho naraz priveľa, zvládne to chudia. No, spoľahnite sa. Prosím vás, len ho s láskou. On si dá povedať. A tu je záloha, nech sa páči. Ostatné potom každý mesiac, samozrejme. Ďakujem, milostivá pani. A ja ďakujem. No, pán Jahoda sa sľúbil. To je vaša vec, mamuška. Počúvaj, a čo ten huslista tak na teba pozerá? Ktorý? Tamten. Asi má taký zvyk. To je čudný zvyk, vyvaľovať okále, len tak pre nič za nič. Tak. A od dnešného dňa je do veľkonočných prázdnin už iba 17 dní. Neviem, na čo sa tak tešíš. Ako na čo? Bude šunka, pampulky, vajíčka, klobásy. Že doma, nie tu. Alebo Amice odchádza z revúcej. Ty musíš každú radosť pokaziť. Však nevieš byť ani trochu poetom. Jo. Ďalej. Dobrý deň. No. Že už ide ich blahorodie. Koľko je hodín? 6. No a o koľkej sme mali prísť? O 5. No a? Mňa bolela hlava. Zas? Vieš čo, poď. Sadaj. No sadaj. Tak spusť. No čo je? Odkiaľ mám začať? A odkiaľ chceš? Našou uhorskou vlastou. No? Našou uhorskou vlastou pretekajú tieto rieky. No? Ktoré? Rín. O Bože. Vieš ty, kde je Rín? Tak čo táraš ďalej? Vieš čo, Amice? Napíšem vašim, nech si ťa vezmu domov a dajú na remeslo, jasné? Ale mamuška vravili, že ja budem študovaný notárom alebo farárom. To nie je pravda. Počuješ ho? Nás neho porazí. Ako môžeš byť taký sprostý? No povedz mi, ako môžeš byť takýto sprostý? Ale ja som sa učil. Aspoň niekam. Ty ho nesmokli, lebo ti jednu vrazím. Ale vole, nebudeš byť. Ty sa mi do toho láskave nestar. Alebo, vieš čo? Môžeš ho učiť ty. Nech sa páči. Počkaj. Kam ideš? Mišo! Michal! Neplač.
No tak. Utri si nos. Šatôčku nemáš? Mám. Tvoja sestra by sa učila, keby chodila do školy. Neučila. Nemáš ju rád? Nemám. A vôbec, keby nie ona, mohol som zostať doma, ale ona stále. Apko, dajte ho do školy. Tak doma by bolo lepšie, čo? Doma som mal pyrohy a pagáče. No, tak doma je doma, kamarát. A vieš, že ani ja neviem, ako sa volajú naše rieky? Neviete? Nie a nie si ich tlc do hlavy. Akurát viem, že tu tečie Hron. V Revúcej? Ja blázon, na Morave. Že na Morave. A kde teda? Tu. Nie. Aha, tu. Naozaj. A kde vyviera Bach? To viete? Nie. Tu. Tak ale ty si múdry. Počúvaj, čo keby som občas chodil k tebe, Petrik, ha? No, poučili by sme sa nielen v zemepise, ale aj v počtoch, v latinčine. No, čo povieš? No, keď chcete. Slobodno. Dobrý deň. Báťa! Bátinku! Petrik, ty radosť moja. Veď ma nezadustí. To je náš Báťa Mišo. Pekne vítam. Ďakujem pekne. To sú oni? A nie je to môj kamarát. A kde sú? Vonku hneď príde. No veď, poďte ďalej. No toto im posiela pani rektorka. Aha. Jejda. Ja, nebantuj. Tebe som tiež priniesol. Fíha. Tak to je vôňa. Toto sú oni? Joj. No, pán rektor a pani rektorka ich dávajú pozdravovať a na prilepšenie im posielajú toto tu. Že ďakujeme. No vidíš, Amicenko, ako ty máš maminku a apíka. Číre zlato. No a ešte sa mi kázali opýtať, ako napredujú túto s Petríkom. Eminentne. Eminentne. Drahý Apolka a mamika moja radostná. Ja vás všetkých doma pozdravujem, i Miša Báťu, i Žofu Nénu, i Elenu. Ja sa tu mám dobre, iba kost je veľmi planý a pes furt brže. Mamika moja drahá, inštruktor bol veľmi naradovaný, keď došli klobásy a ja som sa ho spýtal, či rád pagáče so škvarkami a on povedal, že by si dal za každý pagáč oko vyklať. Tak vás prosím, aby ste nám i pagáčov poslali a hodne. A keby ste vedeli, ja musím učiť takého veľkého študenta, čo býva s mojím inštruktorom. Včera som ho učil nemčinu a zemepis a bytang ledva sa naučil. Budem mať s ním moc trápenia. A to je čo pre pána Jána? Hádam, jeho niekto učí, nie? Počúvaj, dobre čítaš? Čítam, čo je napísané, nie? Keby už len bola tá veľká noc, neviem sa tých prázdnin dočkať. Ľudia moje. A ten, čo ho učím, sa furt vypytuje na Elenu. Na mňa? A prečo na mňa? Nuž pozdravujem ešte raz všetkých, aj Báťu Miša, a zostávam váš verný syn až do smrti. Peter z Varina, žiak prvej triedy slovenského gymnázia vo Veľkej Revúcej. Pekne to napísal však. Chúďa moje, veď ja by som ho najradšej doma mal. Ale no... Ak by nám
čo tam do školy chodíte, lepšie by nám bývalo, sveta nepoznáti, vivat vacaciones. Čo je, holí? A je to tu. Nenika, potrebujem nohavice. Však máte. Ale ja potrebujem nové. No a tiež kabát. No samozrejme, i mašľu. No a tu už na čo? Pretože idem na vakácie. Na vakácie potrebujete novú mašľu. Ale Nenika, mňa pozval sám Motišovský rektor z Varina. Musíte ísť so mnou do sklepu, Nenika. No určite. Nohavice vám vykefujem a kabát tiež. Ale... Aha, ja peniaze mám. Preboha, kde ste ich vzali? Našetril som si. Tak si ich len opatrujte, Miško. Zídu sa vám. Nenika. Majú tam dievča. A pekné. Miško. No ale s tým ste mali začať. Prečo nie ješ, Petrík? No zobkaj, synček, zobkaj. Nechcem. A tebe niečo je však? O čo ti je, chuďatko moje? Keď ja chcem, aby šiel k nám aj Ferko. Ferko, to je kto? No ten, čo ho učím. Veď som vám o ňom písal. Mamuška, zoberte aj Ferka, mamuška. No dobre, srdiečko moje. Mamuška, vy ste zlatá. Jaj, počkaj. Ale čo, keď ten tvoj Ferko ide na sviatky domov? Nejde, on je zďaleka. Jaj. To je dobré, Nenika. Tak, ty klobu. Tak. Amicenko, dúfam, že tu za mnou nebudeš plakať. Ferko, idete aj vy s nami rýchlo. Petrík, nevymýšľaj si hlúposti. Ja si nevymýšľam, to je svätá pravda. Dobrý deň. Dobrý deň, Prepáčte, že idem takto bez ohlásenia. Ja som z Varinová. Petriková mamička, ak sa nemýlim. A vy ste pani Škvárková, nie? Nie, Kvárková. Ja, Kvárková. Nech sa vám páči, sadnite si. Aby ste nám spanie neodniesli. Ďakujem pekne. Petrik nám o vás písal. No toto. No a teraz ma došikoval k vám, že on bez pána... Ferka, mamuška. Áno, že on bez pána Ferka nejde na vakácie. No predstavte si to. No, takže pozývam aj vás, nielen pána Jahodu. Ja vám nemôžem byť na ťarchu. Ale prosím vás, na akú ťarchu, veď u nás je miesta dosť. Poďte, bata čaká. Nevravel si, že chceš ísť na vakácie domov, ale ja som si to včera rozmyslel. Tak je všetko vybavené. Idete s nami. Idem veľmi rád. Ďakujem, milosť. Sme doma, chvála Bohu. Apko! Apuško! Petrík môj. A koľky, že ste to, žena moja? Rátam a vždy je vás o jedného viac. No vidíš, čo stálo za dačo, všetko som brala. To je pán Jahoda? Jahoda. Michal Jahoda. Tak to vy ste, inštruktor. Vítajte u nás. Ďakujem. Apuško! Čo je? A toto? Toto je Ferko Putoris. No, ten, o ktorom som vám písal. Som rád, že vás poznávam, pán Putoris, Ferko. No, že ste už tu. Vítajte. Dobrý deň, slečná Helenka. To je milé prekvapenie. Vítajte. Toto sú čo za moresy? Tohto vítaš a tamtoho nie? Pána Putorisa sme nečakali, Apuško. Ale tým nám je milší.
No, tak poďte. Jedlo je už pripravené. Elenka, prihraj polievočku. Ty ale nepresáľaj, keď sú mládenci v dome. No tak už si spokojný. No, poďte. Nech sa páči, poďte. Mysleli ste to naozaj, slečna? Čo? No, to, čo ste povedali, keď sme prišli. A čo som povedala? Že ste milo prekvapená. A že som vám milší. Ja, že som to. Ale pán Putoris, to ste museli zle počuť. Veľmi zle. Nejdeš jesť? Nie. Urazia sa? Nech sa urazia. Zase ti padlo niečo na nos. A čo mi malo padnúť, čo? Starajú sa o nás ako o vlastných. Učím im syna. Tak nech sa starajú. Iní by ti zaplatili, viac by sa o teba neobzreli. Čo proti nim máš? Robíš im advokáta? Hm? Aha, chápem. Máš na to dôvod. Neviem, o čom hovoríš, len sa nerob. Slečinka si ťa chytila ako pavúk muchu. Sprovaznil si sa? Pritom sa chce s tebou iba pobaviť. Humaj. Ja alebo ty? Rektorka ťa pozvala iba tak, zo slušnosti. A ty hneď áno, milostivá pani, pôjdem rád, veľmi rád. Tak to je tu Chumaj, ja či ty? Ale radím ti. Vráť sa z kratšej cesty. Škoda času zabíjať odaromným snením. Si tu zbytočný. Nemáš koho učiť. Dobre, ustúpim. Prihodilo sa vám niečo, Ferko? Nie. Lebo ste nejaký smutný. Jaj. Bodaj by nebol, keď... Čo keď? Keď má ísť aj tuto s pánom inštruktorom na budúcu nedeľu kázať na kanceľ. Jaj, tak preto. Text je epištolický, ťažký na porozumenie, ale dobre sa dá spracovať. Mám k nemu asi 10 dispozícií. Požičiam vám ich. Veľmi pekne ďakujeme, pán rektor. Hovoril som o vás aj s pánom farárom. U nás je to dobrým zvykom študentom dať príležitosť. A tebe čo je smiešne? Ako odrazu zbledli páni študenti. To je veľmi smiešne, naozaj. No, papkajte.
Slobodno. Dobrý večer. Vítajte, pán kaplán. Ďakujem. Ruky voskáva, milostivá pani Zvarinová. To sú k nám hostia. A kde sa tu beriete, pán kaplán? Idem cez Motišovce a reku hovorím si, zájdeš na poklonu. To je milé od vás. Dobre, že ste prišli, pán kaplán. Aspoň poradíte tuhľa dvom našim hosťom. Majú ísť v nedeľu na kanceľ. Prečo nie? Nech sa cvičia pobožnosti už za mladí, však? Vážený pán rektor, nemôžem ináč, musím odísť. Odpuste mi, že v nedeľu nebudem kázať. Váš oddaný Ferko Putoris. Dobré ráno. Dobré ráno. Kde si tak zavčasom, mladý pán? Prejsť sa. Kuflom? Hej, tak ja idem. Počkajte! Vári by sa nešli špacírovať v takýchto pánkach, nože nevidú sa. Nie, ďakujem, Báťa, netreba. Viete, čo mi povedali pán rektor? Mišo, aby mladí páni mali topánky ako zrkadlo, to merku. Ale vedia, nepoviem, že ste mi ich nevyčistili. Ale že ja som to vtedy pánovi rektorovi slúbil, a čo ja slúbim, to aj dodržím. Nože nevidú sa. No. Tak. No. Vedia, ja som slúžil u infantérie. 2 roky som bol pedinterom u majora. Odvtedy ja veľmi dobre viem, ako treba obúpucovať. Mladý pán, rád by som ich o čosi unúval. Mám syna na vojne a chcel by som mu napísať, ale neviem. Teraz? No, rád by som mu tajne poslal 2 zlatky. Už sa mu zíde, no nie? Ja by som vám rád pomohol, ale... Nechcem im to zadarmo. Ale Báťa, napíšem vám to aj tak, len... No, hodný človek. Nenadarmo vás tu majú radi. Veď ma ani nepoznajú. Dobrého človeka poznáš hneď. Aj včera sa ma pán rektor spýtali, ktorý z tých 2 mladých pánov sa ti väčšmi páči. A ja hneď, že by. Keby bolo po mojom, aby som ich už z Motišoviec nepustil. Aj Elenku by dostali. Čo to vravíte, Báťa? Pravdu, vraže pravdu. No, ďakujem. Keď stanú, pán rektor, dajte im to. Akože, veď sa vrátia? Nie. Akože nie? Nie tak skoro. A nič nepovedať? Nič, s Bohom. No akože s Bohom, mladý pán? Akože s Bohom? Hej! Dobré ráno, Báťa. Dobré ráno, slniečko moje, dobré ráno. Akože si sa mi vyspinkalo. No, Ferkové topánky sú kde? Na špacírke, slniečko. Na akej špacírke? No, šli preč. A toto mi nechali. Vážený pán rektor. Apko! Apuško, Apko! Zbalúšiš celý dom. Apko! Apuško! Čo je? Terú ťa z kože, či čoho? Ušiel. Kto ušiel? Ferko! Čo? Ušiel a mňa nechal tu. Netreb. Ktoré vúce? Synček môj, čo reveš, čo sa ti stalo? Čo ti je, Petriček? Utiekol ti host, pán Putoris. Nehovor, a čo sa mu už nevidelo? Niečo sa mu už muselo. Mišo, nechaj všetko tak a bez za ním. A doveď ho. Počkajte ma ja. Poď môj, poď. Ja nie, ty, ale ty nikam nepôjdeš. Ale mama, púsna. Ty nikam nepôjdeš. Au! Ale... Čert jeden malý, počkaj, prídeš domov. Neviem pochopiť, prečo ste to urobili. Naozaj neviem. Vysvetlil som to v liste. Nevysvetlili ste nič. Jednoducho ste sa zobrali a basta.
Vinný som len ja. Nikto iný. Vinný? A prečo vinný? Šiel som tam, kde ma nevolali. Čo je to, prosím vás, za odpoveď? Volala vás moja žena, môj syn, kto vás mal ešte volať? Jednoducho sa vám u nás nepáči a punktom. Nie, nie. Je mi u vás veľmi dobre. A preto ste ušli, všakže. Ja som musel. Musel. Zapríčinila to azda moja dcéra? Nie. Žiarlite, hádam, na Miška? Pohádali sme sa s Mišom, ale prečo si iné? Pre Petríka. Takže pre Petríka. Získali ste si ho, len čo je pravda. Videli ste, ako za vami rumázgal. Nech je akokoľvek, vás dvoch rozvadených rozdelíme. Spovedáš hriešnika, čo? Spovedáš. Tak vieš, žena moja, prečo nám mladý pán ukázal Pety? Vieš prečo? Pre kázeň. Jaj, no tak potom ho netráp a odriekni tú kázeň. Už netreba, posmelil som ho a všetko je v poriadku, hneď je veselší. Aha, už sa aj usmieva. Tak, nech sa páči. Mimochodom, dnes večer budeme musieť zmeniť domáci poriadok. Aký domáci poriadok? Odvtedy, ako spím s Petríkom, vôbec sa nevyspím. Chrápe ako starý chlap. No tak hádam ho, preto nedáme na pôď. Na pôď nie, ale k mladým pánom. A kde sa tam zmestí tretia posteľ? To je pravda. No tak vieš čo? Pána Putorisa presťahujeme do môjho kabinetu. Súhlasíte, Ferko? Pravda, že? Čo tu robíš? Chcem spať s vami. Ale veď spí s Mišom. S ním nechcem. No poď, lebo prechladneš. Viete, Ferko, ja vás mám tak rád. Neklameš. Neklamem. Tak spí. Smiem vám pomôcť, slečná Jelenka? Nech sa páči. Dnes je krásny deň. Len vy sa ako si chmúrite. To sa vám len zdá. Zaiste sa na mňa hneváte. Ja, že sa hnevám. Kvôli tomu plesu v Revúcej. O tom ani neviem. Dokážete sa znamenite pretvarovať. Ale ten, čo sa vás tam dotkol, to už dávno oľutoval. A kto je ten nešťastný? Predsa viete, že som vás nechcel uraziť. Vy, že ste ma urazili. Čím? Tým, že som tancoval aj s inými. Keď len to, tak to vám odpúšťam z celého srdca. Prečo sa mi vysmívate? Mňa to naozaj mrzí, ja... Nevideli ste tu Báťu Miša? Nie. Idem pomôcť mamke do kuchyne. Pekne si sa vyfarbil.
Len čo je pravda. Ja? Ako? Odlákať mi chlapčiska. Môžeš mi povedať, ako ja teraz pred nimi vyzerám? Prišiel sám, ja som ho nevolal. Tak to ti verím. Nemusíš. Radšej porozmýšľaj, prečo to urobil. Pretože ho proti mne huckáš. Mal si ho vykúriť hneď a hotovo. Myslíš, že keby som to bol spravil, bol by sa vrátil k tebe? A nie. Hej, že ty sa potrebuješ podlizovať. Najprv rektorke, potom rektorovi a teraz už aj... Počúvaj, môžeš mi povedať, čo odo mňa chceš? Chlapca učím ja. Tak mi láskavo do toho nestrkaj nos, jasné? Volať ho k sebe nebudem. Ale ak príde sám, ako dnes v noci, tak ho neodoženiem, to si zapamätaj. A ešte niečo. Sklamal som sa v tvojom priateľstve. Vieš, čo si pre mňa a pre Elenku? Obyčajná nula. To ti povedala ona? Nie. Ale myslí si to. Ty si prorok. A čo si myslí o tebe, to nevieš? Synček môj dobrý, vinšujem ti božského požehnania. Božského požehnania máte? Zuzka Poliakech umrela. Chuďarka. Mala veľmi pekný pohreb. Veľmi pekný. A sú tu dvaja mladí páni. Veľmi poriadni. To mám na čo písať. No, na čo? Aby vedel, že ste tu? No, dobre, ale to, že poriadny nie. No tak hodný, alebo dobrý, no. Ani to. A tak teda čo? Nijaký. Nijaký. Len napíšte veľmi poriadny. Veľmi poriadny. Tak. Posielam ti 2 zlatky. 2 zlatky, šanuj si ich. A keď budeš písať, nepíš, že som ti ich poslal. Nepíš, že som ti ich poslal. Tvoja mater toto nevie. No. Ostávam tvoj až do smrti verný otec. Až do smrti verný otec. Mišo Chovan. Mišo Chovan. Len to podpíšu, ja mám ťažkú ruku. A čo tu vy dvaja? Darmo skrývate, Báťa, už som videla. A čo? Posielate si nový list a v ňom 2 zlatky. Kde by som ja za 2 zlatky? Videla som ich, mali ste ich v ruke. V ruke? Kúka vám spod klobúka. Jedna. No, ako sirota jedna. Mám povedať Nene Žofé. A čo také sočíka, čo tam je? Tak, koľko ich je? Aj druhá. Aha. No 2. Nebojte sa, Báťa, nepoviem nič. A keď už, viem niečo aj na ňu. A čo také, čo? Nenika tiež poslala Míšovi list so zlatkou. So zlatkou? No počkaj, tak namiesto toho, aby odkladala do truhly, ona si požičiava. No veď ja tebe dám. Ja si nedoprajem ani skrienku, aby som len ušetril. A ona várom požičiava. Čo, mladý pán? Prečo ste včera utekali z Motišovec? Kvôli tej kázni. Neverím. A prečo vás otec rozdelil s izbami? No. Ja sa ma chcete klamať. Ale nie, viete, to bolo tak, že sme mali s Mišom takú malú pletku. On hovoril, že Henrik IV. Bol francúzsky král a ja, že anglický. Kto má pravdu?
Obidvaja? Bol totiž to aj francúzsky král, Henrich IV. Bourbon, aj anglický Lancaster. Ste vy prefíkaný fiškár? Ale ja prefíkancov nemám rada. Fortitudo, Pulcherima, Spartanorum, Virtus, Ďalej. Roma Fuit, Leones. Dosť. Čo je to Pulcherima? Najkrajšia. Nie, čo to znamená, ale čo to je. Aká čiastka reči? Nomen adjektivum. Ktorý stupeň? No tak tamto nevyčítaš, amice. To treba vedieť. No tak? Bolí ma hlava. Pána milostivého pána, bolí hlava. Zase si sa túlal, čo? Bol som s pánom Ferkom. Nech je medzi nami jasno. Odo dnes nech ťa s ním nevidím. Rozumieš? A just s ním budem. Počkaj! Lázovi, jeden malý. Kurva, okamžite to pozbieraj. Čo to tu robíte, deti? Čo stvárate? No čo to len vyrazil mi z ruky všetky zemiaky a pijem ho. No ale rebro ti hádam nezhodný. Už ho, Elena, máš rozum. A ty sa hambi, Petri. Hambi ona koza. Čo sú to za reči? Čo sú to za reči? Petrík. Ale Petrík, no. Takto sa pajedi. Si ty ale kamarát. Choď odprosiť mamušku. Ale vedia. No tak, choď. Odpuste, mamuška. No dobre. No, dobre. No tak, čo je? Petrík. Zas ma vyrešil. On sa len jeduje a nič ma neučí. A zakázal mi k vám chodiť. Ale ja jud budem. A nalej mu to do pánu kolomaže. No akurát ešte kolomaže, ja ti dám. Vážené nábožné zhromaždenie. Vážené nábožné zhromaždenie, vaše hriechy, vaša neviera, naša malovernosť a preto sa ich musíme zriecť. Očistiť sa. Ako sa očisťuje nádoba, do ktorej sa zarába nový kvas. Vidím, že tvrdo pracujete. Len chcem. Žiaľ. Myseľ mi blúdi Po ďalekých krajoch. po blízkych. Až veľmi blízkych. A pritom by stačilo jedno jediné slovíčko z istých úst. Pozor, aby som vás nepichla. Preboha, vy nemáte cit. Predsa musíte vidieť, že... Čo? Naozaj nechápete? Nie, nechápem. Ja vás milujem. Čo vám mám na to povedať? Čo vám káže srdce? To je veľké tajomstvo, páni Alba. Vážené nábožné zhromaždenie, vaše hriechy, vaša neviera. Vieš čo, neviem, Petrík, že či to treba spočítať, alebo odpočítať. Ukáž. No, asi spočítať. No jasné. Ako som to len nemohol vedieť. No, tak to zrátaj. Vy ste boli asi v prvej triede gymnázia veľmi zlý žiak, pán Putoris. Však?
A prečo myslíte? Že si to po toľkých rokoch opakujete. Iba to mi je divné, že ste zameškali práve to, v čom je slabý aj Petrík. Latinčinu a počty. Latinčinu mám rád. Môjho brata tiež však. No hlavne, že sa zlepšil. Lenže ako vy prídete k tomu, že ho doučujete bez odmeny? Alebo máte v tom nejakú inú príčinu? Ako by som mal. Mám ju rád. Tú latinčinu. Fiška. Zasa ma klamete. Slečná Lenka. Vždy, keď som s ním, tak myslím na vás. To je tá pravá príčina. Vy viete skladať aj poklony. Kto by to o vás povedal? Toto nie je poklon. Viete, čo mi dnes povedal váš priateľ? Že je do mňa zaľúbený. A vy? Nemusíš vedieť všetko. Hovorí môj apko. Večer ako stvorený pre zaľúbencov, však amice. Krásne hrá. Taký večer prespať bol Pierik. Zhováral si sa s ňou. Čo? Ako vieš? No, viem. Je to ako tie. Ešte šťastie, že sa môžeme jeden druhému zdôveriť. Zdôveriť? Čo chceš vedieť? Si zaľúbený. Viem. O čom ste sa rozprávali? Najprv ma oslovila. A? Povedal som jej, že na ňu myslím. No a? Neodpovedal. Asi niekoho ľúbi. Koho? Koho ľúbi? Možno teba, čo ja viem. Ja som to vedel. Ja som to vedel. Dobrú noc. Počkaj. Ty si mi chcel niečo povedať. Ja? Áno, ty. Áno. Hovorili sme o tebe. No. A čo? Čo povedala? Prečo ma nechce? Povedala... Povedzte Ferkovi... Počkaj. Povedala Ferkovi? No tak pánovi Putorisovi. Že je pre mňa primladý. Že kým skončí teológiu, minie 5 rokov, kým dostane faru ďalších 5 a ja zostanem starou panou. To povedala. Ale veď ja by som si ju vzal. Čestné slovo, veď ja som iba o rok mladší ako ty. Amice, lenže aj ten rok je tu priveľa. Možno má pravdu. Čo ak medzi tým stretneš mladšiu, krajšiu? Môžeš vedieť? Ja? Nikdy. Nikdy. Drahí rodičia, chcem, aby ste mi to dovolili. Dostal som veľkú chuť na rektorstvo. Ja už inačí nebudem. Nebodaj píšete znovu Mišovi. Nie, otcovi.
Dúfam, že sa nesťažujete, ako vám tu bolo zle. Píšem mu, že hneď ako prídem do Revúcej, prestúpim do učiteľskej prípravky a... Ale veď chcete byť kňazom? Nie. Chcem učiť deti a vychovávať gazdov ako váš otec. A ožením sa. Ach tak? A čo vaša žena? No, bude sa starať o dom, o hospodárstvo, bude... Bude mu slúžkou. Nie. Slúžkou nie. Nie som ja taký lacný tovar, aby som hneď prvého prijala. Ja mám aj iných plánov ako čepiec. Chcem mať veľký dvor a na ňom rozkazovať. Koľkokrát sa stalo, že u richtára hlasovali ženy miesto svojich mužov. A dedina stojí, zveľaďuje sa. No čo je, Amice? Čo je? Báťa už začal zapriahať a ty ešte nie si pobalený. Alebo si slečna Elenka predĺžuje vakácie? Musíme znašať, aby nám sotarám do školy chodíti, lepšie by nám bývalo sveta nepoznáti. Hodzaj sme kopaní, znášame palíce, šeráme, praskajú staré nohavíce. Aby nám sotarám do školy chodíti, lepšie by nám bývalo sveta. Čože, Putoris? Takto sám. Držím miesto, prosím. Aha. Tak, ako ste sa rozhodli? Prestupujete do učiteľskej prípravky? Nie. Písal som otcovi list a... Otec nesúhlasí však. Chce, aby som študoval ďalej na gymnáziu. Má pravdu. Ste usilovní, nadaní. Musíte mať vyššie ambície. Povedal, že ak ho neposlúchnem, vydúri ma z rodiny. Rektor Putoris je tvrdá hlava však. Vítajte na našom Majales. Pekne od vás, pán Putoris, že nás čakáte. Ďakujeme. Ale ja na vás čakám, pán rektor. Ruky boskávam, milostivá pani. Kláňam sa, slečná Jelenka. Galantný, ako vždy. Prosím, rezervoval som pre vás stôl. Ale i ja som rezervoval. Pozrime sa, aká ochota. Tak ktorýže si vyberieme, čo? No, hádam, ktorý je v tieni. Nech sa páči. Tak ako si žijete, slečná Jelenka? Ako na dedine, so sliepkami vstávam, so sliepkami chodím spať. No a medzi tými krmím, opatrujem. A vy? To viete, každodennosť, povinnosti. Srdce pohasne. Veru, srdcu nerozkážeš. Zaskočili by ste po nejaké vínečko, Ferko, na osvieženie, čo? Veru, zišlo by sa. Výborne, Ferko. Som smedný ako egyptský dromedár. Dobrý deň. Ste vy? Ako dopadla vaša veľkonočná kázeň? Eminentne. Chválil si ho aj farár, aj cirkevníci. Takže cez vakácie ste mojím hosťom, platí? No ja neviem. Alebo sa vám u mňa na kancel nechce? To nie. Takže vás čakám. No, na zdravie, na zdravie. A čo, vy si nevypijete?
Nie, ďakujem. My si pôjdeme zatancovať. Však, pán Futoris. No, choďte, deti, choďte. Chcem sa vám poďakovať, že sa ešte stále trápite s Petríkom. Trápiť sa? Veď viete, že som chcel byť učiteľom. A už nechcete? Otec nechce. Čo nového v Revúcej, pán direktor? Sťahujú sa mračná. Na gymnázium, pán direktor? Áno, začíname byť trňom v oku. To sa dalo čakať. Zrazu sme pán slávy, rebeli a čo neviem, čo ešte všetko. Veru, neviem, čo s nami bude. Nech by sa stalo čokoľvek, aj to najhoršie. Stromček ste už zaštepili, pán direktor. Na zdravíčko, pánka. A možno ako kňaz budete šťastnejší než učiteľ. Myslí si to aj Apuško. Vy ste mu o tom hovorili? Hovorila. A on váš úmysel neschválil. Viete prečo? Pre pohnútku. To žene ho mrzelo. Kto vraj chce byť učiteľom, musí mať iné pohnútky. Vnútorné. Asi áno. Čo vaše srdce? Ešte stále mlčí? Mlčí a nie mu rozkázať, aby prehovorilo. Ale vari by ste preto neboli smutný, pán Futoris. Zostaneme predsa navždy priatelia. Dovolíte, kolega? Nech sa páči. Ďakujem. Smiem prosiť? Daj pokoj. Raduj se, mládenče, v mladosti své. Hovorí písmo. Nik nevie, čo je to, do školy chodí ti, aké tam rozkoše musíme znašať. Ak beda nám, sotanám, do školy chodí ti, lepšie by nám bývalo, sveta nepoznám ti. Ozaj sme kompani, znášame palice, že nám ver praskajú staré nohavice. Ak beda nám, sotanám, do školy chodí ti, lepšie by nám bývalo, sveta nepoznám ti. Chodíme odetí ako stromček jarný, do omán netečem dierami patárny. Ak beda nám, sotanám, do školy chodí ti, lepšie by nám bývalo, sveta nepoznáť ti. A čizný bezrané na nohách nosíme, prehlavkou nemáme, na sára chodíme. Ak beda nám, sotanám, do školy chodí ti, lepšie by nám bývalo, sveta nepoznáť ti. Šli by sme k dievčatku, ale sa bojíme, pokiaľ to rektor zvie, detkami horíme. Ak beda nám, sotanám, do školy chodí